Je pondelok 14. novembra. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke televízne správy. Vysoký predstaviteľ Európskej únie Josep Borrell vyhlásil, že Belehrad a Priština sú na začiatku novej krízy a že je potrebné výjsť z krízovej logiky a zamerať sa na hľadanie riešenia. Borrell spomenul, že sa 11. novembra v Paríži stretol s prezidentom Alexandrom Vučičom a premiérom dočasných prištinských inštitúcií Albinom Kurtim. Uviedol, že tam bol predložený návrh, o ktorom by sa malo diskutovať, ako o dobrej ceste dostať sa z tejto situácie. Borrell vyzval obe strany, aby si splnili svoje záväzky a zrealizovali dohody podpísané pred niekoľkými rokmi. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová zajtra a v stredu pobudne na návšteve v Singapure. V rámci návštevy sa zúčastní na tzv. Bloomberg fóre nového hospodárstva. Účinkovať bude v panelovej diskusii s názvom Posúvanie digitálnych hraníc, na ktorej budú prítomní aj početní svetoví podnikatelia, ekonómovia a politici. V Srbsku sa včera konali voľby členov národnostných rád národnostných menšín. Ako vyhlásila Republiková volebná komisia, právo voliť malo 456 199 voličov. V Srbsku spolu existuje 23 národnostných menšín, z toho členov z 19 menšín občania volili priamo a za 4 menšiny sa hlasovalo formou elektorských zhromaždení. V staropazovskej obci sa na priamych voľbách volili členovia 17 národnostných menšín, a to v 4 volebných miestnostiach. Volebný deň prebiehol pokojne, bez problémov. Do osobitného voličského zoznamu je v staropazovskej obci zapísaných najviac Slovákov, 2875, z nich až 2077 vyšlo k volebným urnám. Účasť bola 72,4% a podľa predbežných údajov väčšinu hlasov, vyše 90%, teda 1065 hlasov získala list Slováci spolu, ktorej nositeľom je Alexander Bako zo Starej Pazovy. Svetový deň boja proti diabetu, teda cukrovke, sa pripomína od roku 1991 a je podporovaný Medzinárodnou diabetologickou federáciou, Svetovou zdravotníckou organizáciou a OSN. V tento deň sa narodil kanadský fyziológ Frederick Grant Banting, ktorý spolu s Charlesom Bettom vynašli v roku 1921 inzulín. Cieľom tohto dňa je osláviť pokrok dosiahnutý v oblasti diabetu a upozorniť na zvyšujúci sa výskyt cukrovky na svete, zároveň zvýšiť informovanosť o samotnej chorobe, diagnostike aj liečbe. V tento deň sa organizujú rôzne kampane, aktivity, prednášky, projekcie a stretnutia, či rozhovory venované tomu, ako žiť s týmto ochorením. Do posledného miesta zaplnená divadelná sála v Starej Pazove. To bol obraz včerajšieho večera, kedy sa na javisku predviedli umelci filharmónie z gréckého ostrova Korfu, hudobníci z tamburážského orchestra Ľubinka Laziča z Vojky a žiaci strednej hudobnej školy Kosta Manojlovič zo Zemunu. Koncert sa niesol pod názvom Na počesť predkom za budúcnosť potomkov. V úvode sa publiku prihovoril predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý okrem iného povedal, že je plný emócií, keď hovorí o grécko-srbskom priateľstve a historickom spojení medzi ostrovom Korfu a našou obcou. Družba trvá a pestuje sa vyše 10 rokov. Včera večer tu bola zároveň príležitosť, aby sa vyzbierali prostriedky na zorganizovanie detského vzdelávacieho tábora, pričom žiaci zo staropazovskej obce by mohli odcestovať na Korfu počas budúceho leta a pokračovať tam v pestovaní tradície so svojimi rovesníkmi z Grécka. Pre hostí z Korfu bolo dnes usporiadané slávnostné prijatie u predsedu obce Georgia Radinoviča. Tak ako dnes, aj zajtra sa budú v kine v Starej Pazove premietať dva filmy. O 18. hodine je na programe film pre deti Malci odpisanci. Ide o 84-minútovú animovanú dobrodružnú komédiu, v ktorej Ob a Ed cestujú v čase z ostrova Galapágy z roku 1835 do dnešného Šanghaja. Tu si však uvedomia, že ich živočíšny druh už časom vymrel. O 20. hodine sa bude premietať film pre starších divákov Crný panter, 161-minútová americká akčná dráma, v ktorej kráľovná so svojimi ľuďmi bojuje, aby po smrti kráľa ochránila kráľovstvo. Vstupenka do kina stojí 350 dinárov.
Volejbalistky jednoty Stará Pazova zaznamenali ďalší triumf, a to v rámci 6. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Jednota v Obrenovci sa popasovala s družstvom Tent, výsledok je 3-2, po setoch 20-25, 25-15, 25-21, 23-25 a 15-13. Najlepšou hráčkou jednoty v tomto zápase bola Branka Tica, ktorá pre svoj klub získala až 30 bodov. Medzi súperkami najlepšou bola Jovana Cvetkovičová so 17 bodmi. V 7. kole Staropazovčanky budú hrať proti klubu AS Batajnica. Bude to v sobotu 19. novembra na domácom teréne. Volejbalistky jednoty sú aktuálne jediným družstvom, ktoré po 6 odohraných zápasoch majú na svojom konte aj 6 víťazstiev. V Hornom Milanovci sa uskutočnilo žrebovanie semifinále pohára Srbska v súťaži volejbalistiek a volejbalistov. V ženskom polofinále hrať proti sebe budú volejbalistky Železničiara z Lajkovca, jednota zo Starej Pazovy a Partizán FBC Ubu. Prvé zápasy sú na pláne 6. alebo 7. decembra a revanš zápasy 27. a 28. decembra. Podľa programu pohára Srbska sa v polofinále hrajú 2 zápasy. V prípade, že súperi budú mať po jednom víťazstve, o finalistovi rozhodne lepší stanovený koeficient odohraných setov. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec zaznamenali víťazstvo v rámci 6. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Ako hostky zvíťazili nad klubom AS Batajnica výsledkom 3-1, po setoch 22-25, 25-23, 22-25 a 16-25. Ďalší zápas odohrajú proti Partizánkam FBET, ktoré pricestujú do Starej Pazovy v piatok 18. novembra. V 8. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska v zápase odohranom v Starej Pazove Metalac z Valeva jasne zvíťazil nad Dunajom výsledkom 69-98. Hostia ani len na okamih nezaváhali, Metalac sa nachádza na vrchu tabuľky a na konte majú len jednu prehru. Dunaj v útorok privíta klub Vojvodina v rámci pohára Srbska a potom počas víkendu pocestujú hráči do Leskovca. Futbal v rámci 14. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina. FK Jednota zo Starej Pazovy víťazstvom 2-1 premohla súperov Radničky zo Somboru a to ich vynieslo na prvé miesto v tabuľke. Omladinac Nové Bánovce zvíťazil nad futbalistami 1. mája z Rumy a momentálne sa nachádzajú na 10. priečke. Stretnutie v Belegiši medzi Podunavcom a borcom zo Šajkáša skončilo bez gólov. 14. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. V sobotu Radničky v Novej Pazove prehral s Dolným Srémom z Pečiniec 2-4. Dunaj zo Starých Bánoviec privítal Železničiarov z Indie, výsledok skončil 0-2. A ešte Sriemska liga, v sobotu Jadran z Golubiniec ako hosť zvíťazil nad Hajdukom z Bežky 0-1. Srémáce z Vojky a napredak Meridian z Popiniec skončili remízou 2-2. Šachový klub Mladosť Nová Pazova je novým členom v prvej lige. Na majstrovstvách druhej ligy skupina Vojvodina, ktoré sa konali v Sente od 4. do 11. novembra, Mladosť v konkurencii 12 klubov bola najúspešnejšia s celkovými 41 bodmi. Podľa meteorológov zajtra by malo byť ešte sucho, polooblačno s prevahou oblačných intervalov, slnka málo. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 7 do 14 stupňov a čo sa týka vetra, do obeda slabo zafúka z juhu a po obede slabo zo severovýchodnej strany. Vo vojvodinskom meninovom kalendári sú aktuálne 3 mená. Dnes oslavuje Mladen, zajtra Irma a Klementína. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.